Nás sa ten konflikt na Ukrajine bezprostredne dotkne. Bezprostredne sa nás dotkne, ale najmä ekonomicky. Pretože už najmä súčasná inflácia, ktorá je na úrovni takmer 9%, bude podľa viacerých analytikov dvojnásobná. Tu dneska nikto nehovorí o tom, ako budeme riešiť situáciu s plynom, ako budeme riešiť situáciu s ropou a že toto sa bezprostredne dotkne obyvateľov Slovenska a že vláda Slovenskej republiky má robiť všetko preto, aby ochránila Slovenskú republiku a občanov Slovenskej republiky. My sme do tohto konfliktu nijako neprispeli a nechápem, ako chcete pomôcť riešeniu situácie, keď budeme tu ešte viacej špičkovať tú atmosféru a ten nálej odsudzovať tu niekoho, kto je zločinec, ak to nie je. Veď na to sú súdy.